Takže, čo budeme variť s našim psom Barneym? No, kde by som mal začať? Chcem tortu s tekutou náplňou vo vnútri. Mám skvelý nápad. Začíname robiť tortu. Nanášam smotanu na tortu. Rozotieram ju špachtlou. Hoci jazykom by to bolo oveľa pohodlnejšie. Teraz urobíme malú dieru do stredu. Skvelé! To sú nejaké gumené cukríky. Roztápam ich. Toto je úžasné. A teraz to nalejme do tej dierky. Zatvárame to. Hotovo. Hurá! Hurá! Som úžasný. Há! Teraz potrebujeme posýpku. Pozri! Je to ako moje labky. A labky navrch. No, toto je naozaj čudné. Ale je čas, aby som upiekol úžasnú tortu. No, urobme dieru v strede. Perfektný. Teraz potrebujeme čokoládovú pastu. Jej farba mi pripomína vodu. Niekoľko gumených cukríkov. Sú to malé žraloky. Ako by tam plávali. Je to chutné. Pokračujeme ďalej. Tu je ešte viac cukríkov. Dajme nejaké M&M's okolo koláča. Majstrovské dielo. Barney, chceš sa hrať? Dobre, chyť loptu. Kto to chce? Kto hodil loptu do mojej jaskyne? Cestou! Ach, keď je táto curca pokazená. Mám loptu! Som dobrý chlapec. Všetko, čo mi zostalo, je balíček bublinkovej žuvačky. Možno z toho niečo vytvorím. Skúsme obaliť celý koláč žuvačkou. Skúsime zakryť všetko, čo je zdevastované. No, to je oveľa lepšie. Teraz nalej svoju tekutú habu-bubu do brúsky. Nebolo to ľahké, ale vyzerá to nádherne. Hurá! Teraz sa neviem dočkať, kedy ochutnám tieto koláče. Začneme s tou ružovou líniou. Odhrízam. Jej, presne ako na mojom obrázku. A pozri sa na tie bubliny. Pokračujeme s modrým koláčom. Wow, toľko čokoládového základu. A pozri sa na tie žraloky. Naozaj sa mi to páči. A teraz ochutnajme Barneyho tortu. Odviedol dobrú prácu. A je tam niečo chutné vo vnútri. To je víťaz. Hurá! Môj koláč vyhral. Som najlepší kuchár. Čo chcem teraz? Chcem pukance. Prečo sme vôbec... To je dobrý nápad. Skvelé. Pripravím najlepšie pukance pre Dannyho. Sypem kukuričné zrná do panvice. Wow, musíme pridať niečo lahodné. Moje obľúbené, psia potrava. Je to tak dobré. Závidím Dannymu. Barney, teraz sypeme popcorn do misky. Poďme zmeniť nálepku na Dannyho. Aké milé! Vy ste Mám sa tak... skvelé, Barney. Začínam robiť pukance aj pre ocka. Mám skvelý nápad. Použijem marshmallows. Bude to lahodné.
Čakám, kým sa marshmallows začnú topiť a kukuričné zrná začnú praskať. Och, vyzerá to neuveriteľne. Môžem si pripraviť čokoľvek, čo chcem. Urobím farebné guličky, zalejem to jahodovým sirupom a pridám farebné posýpky. A môj pokrm je pripravený. Wendy. Ach, odviedli skvelú prácu. No, Bardiho je tak. Viem, ako zlepšiť môj obyčajný popcorn. Dám viac kukuričných jadierok do popcornovej mašinky. A tu je dynamit, aby to šlo rýchlejšie. Nie. To bola taká zábava, chlapče. Mám pocit, že sa idem vyvracať. Myslíte si, že vy? Čo? Vyzeralo to niečo zvláštne. Chlapče, priamo na teba. Windy! Prebuď sa! Okej. No, môj popcorn je pripravený. Jej! Kde mám začať? Je to popcorn. To je Hurá, všetko. Ale chuť je celkom obyčajná. Čože? Čo je to? Vyzerá divne. Chutí to ako psie jedlo. No, čas na popcorn od kuchára. Nikdy som nič také nevidel. Je to zábavné naťahovať. Hej, som víťaz. Vyhral som. Toto víťazstvo bolo príliš ľahké. Čo si teraz dám na jedenie? Urob mi burger, prosím. Čo? Burger? Ten nápad je skvelý. Poďme začať robiť mleté mäso. Toto sú bravčové rezne. Používam malé osmičky. To je ono. Poďme to opražiť na panvici. Pridám trochu syra. Môj tajný prísada psia strava. Toto je tak príjemné. No, tu je môj burger. Čo? Ten tvoj je väčší ako môj. Nesmiem sa vzdať. Niečo teraz vymyslím. Budem potrebovať trochu čokoládovej zmrzliny. Dáme ju do mixéra. Myslím si, že to stačí. Pridáme trochu mlieka. Trochu čokoládového sirupu na to. Čo? Delikátne. Zostáva všetko zmiešať. Položíme burger na pohár s čokoládovým sirupom. Žiaden milkshake, Ennis. Podávame so slamkou. Čo myslíš? Oj, šepa! Toto je geniálne! No, aj môj nápad je skvelý. Urobím sladký burger z donutu. Neviem otvoriť tie ananásy. Jej, Barney mi môže pomôcť. Jeho pazúry sú veľmi ostré. Výborne! Použijeme ananásový krúžok, nejaké gumové cukríky a veľa vrstiev. Jahodový sirup na vrch a ešte jeden kúsok limetky. Áno, som pripravený. Spravil si skvelú prácu. Daj mi. Dva úžasné A burgere. Začnem s tým najväčším. Zase psie jedlo? Som predsa človek. Fuj! Ó, čo to je? Je tu milkshake a na vrchu hamburger. Koktail je vynikajúci. A hamburger je tiež. Čas vyskúšať najnezvyčajnejší donut burger. Je to sladký burger. Je naozaj chutný. Určite dávam tomuto burgeru víťazstvo. Víťazstvo je moje. Och, prepáč. Ahoj, hnev a smútok.
Otvorme to. Horúce párky. Ahoj. No, potrebujeme niečo. Určite nebudem hľadovať. Čo? Nemôžeme to spraviť. Kožuši. Naozaj nechcem skúšať šváby. Áno, je to jednoduchšie než Samozrejme som srandoval s týmito slovami. Neutečieš odo mňa. Ups. Myslím, že som rozdrvila švába. No, teraz ho určite môžem oblíznuť. Je to také nechutné. Vidíme. Hej. Wow. Je tvoj ťah, Joy? Neplač, smútok. No, šváb. Sara, pomôž. Pozri sa a uč sa! Určite to môžem zachrániť. Áno. Poďme na to. Čo? Ale no tak! Čo som to urobil? Do keľu! Ach, smútok! Nie. Vlastne mu pomôžem. Nenechám to tak. Ach, práve sa to zhoršilo. Aká škoda! Budem bojovať ďalej. Určite pomôžem tomuto kamarátovi. Dobre. Nič z toho nezostalo. Ach nie, nepodarilo sa to. Všetko sa rozbilo. No, to bolo nechutné. Poďme ďalej, ľudia. No tu je tvoja. Dobre, to sa začne. Lyžice mi. No. Zase nemám šťastie. Skvelé. Určite si tento koláč užijem. Budem prvý, kto ho olíže. Poďme na to. To je lahodné. Skvelé. Hnev sa nechal uniesť s tým koláčom. Teraz idem pomôcť. Čo? Radosť. Vráťte ten koláč! Už som doň kopol. Je otočený. Je taký lahodný. Nemôžem sa ovládať. Čo robíš? To stačí. Poďme sa. Tam to je. Je mi ľúto. Existencia. Nemohol Aké som smutné. Ach, aký dážď. Nie je šťastné. Nezjedlo. Joy, teraz si na rade ty. Vďaka, že si mi to pripomenul, Anger. Je škoda, že torta nevyzerá tak lákavo, ale je stále sladká, chutná. Hýb sa. Ponáhľaj sa. Danger, nie pre teba. Mňam. Hneď sme späť. Áno, pozrime sa, čo tam máme. Hurá, máme marshmallows na obed. Smútok, rozdaj nám nejaké karty. Mám, ach, nič. Prihláste sa na odber. Prihláste sa na odber. Prihláste sa na odber. Prihláste sa na odber. Jedz marshmallow a ja ich oblížem. Hurá, daj Peťku hnev. Neviem. Mimochodom mám špís. Bude veľmi praktické takto jesť marshmallows. Musíme ich len trošku opiecť. Zavrč hnev. Poď. Hej! Och, nevyšlo to. Ďalší nápad. Pozri, milujem tvoju fotku. A tiež rád kreslím na tvoju fotku. Čo? No, to je oveľa lepšie.
Áno, poď hnev. Fajn, teraz môžem rolovať marshmallows. Prehnal som to. Všetko zhorelo a vôbec to nechutilo dobre. Upokoj sa, hnev. Žartoval som. Je to v poriadku. Všetko si spálil. Nie! Teraz som na rade ja. Tieto nie sú vôbec spálené, ale vo vnútri veľmi chutné. Nechcem ich však jesť. Ja, čierny kríž. Nechcem sa deliť. Ďakujem. No, ja milujem čili papričky. Vezmime si nejaké karty. Rýchlejšie. Nie. Bojím sa to zjesť. Ďakujeme za slovo. To je otrava. Nemám šťastie. Alebo šťastie. Neviem. Už viem, čo sa stane. Pretože toto je pálivá paprika. Je veľmi ostrá. Mám veľký strach. Som hotový. To je všetko? To nebude stačiť, priateľu. Nechaj papriku vnútri. Je takto šťavnatejšia. Jej, toho som sa obával. Dajte mi trochu vody, prosím. Uzavreli mi čaj do skla. Potrebujem vodu. Poďme. Ďakujem, smútok. Ja. Tak veľmi mi pomáhaš. Vodná úľava. Som hotový. Teraz je rada na tebe. Musíš zjesť papričku. Do keľu. Pravdepodobne sa zadusím, pretože paprička je veľmi štiplavá. Ach, naozaj páli. Nie. Chúďatko. Pomôžem ti. Neboj sa. Poďme k chladničke. Je tu taká zima a budeš sa cítiť lepšie. Ach, dobre. To je oveľa lepšie. Ďakujem. Žiadny problém. Zmrzlina. Čo karty, chlapci? Nech sa páči. Dám vám niektoré. Dobre. Áno. Mám šťastie. A ja. Ale Joy nemala šťastie. No, je to v poriadku. Som za teba šťastný. Dobre. Ďakujem, Joy. Hej, a to som To je- nepochopil. Oveľa lepšie. Láhodné. Som šťastný. Pekné. Čo? Hnev? A čo ja? Jedol si takmer všetko. A ja... Nebuď smutný. Smútok. Slečna. Buddy, prosím. Daj zmrzlinu, smútku. Hovorím ti. Ešte som toho nemal dosť. Máš toho dosť. Smútok? Nech sa páči. Hurá! Ďakujem, radosť. Je to veľmi sladké a príjemné. Je to skvelé, ale je to veľmi studené. Zachraň ma. Nie. Hnev, máš klobúk? Je to naliehavé. Čo môžete urobiť? Trvá to príliš dlho. Hnev, počkajte. Viem. Môžete niečo urobiť? Ja len... Au. Dostávam všetky svoje papiere. Áno. To je presne to, čo potrebujeme. Cítiš sa lepšie? Ďakujem, priatelia. Aké dobré. Hurá! Ste späť s nami. Som šťastný. Môžem začať? Obrovská lízanka. Hurá!
Môžem to olizovať. A zjem to. Budem mať šťastie inokedy. Aký je rozdiel? Fúha, je to ťažké. Vďaka. Naozaj sa mi to páči. Veľmi pekné. Je to také veľké. Užívať si to. Och, už nechcem čakať. A ja chcem lízatko. Och, už sa nechcem hrať. A nechcem počuť, ako spievaš. Špina. Vždy som víťaz. Ja som Som už unavený z toho, že sa mi to Dobre, páči. ďakujem. Počkaj, hnev. Konečne. Teraz je tvoja chvíľa. No, konečne! Bol som 4 hodiny. Dostali sme ocenenie. Je tu. Ja to zvládnem. Oh yeah! Dovidenia. Oveľa lepšie. Neboj sa, smútok. No, toto je 10 z 10 a môžete si to tiež užiť. Och, ďakujem. To je od teba milé.